Televízny súboj medzi Trnavou a Prešovom ponúkol iba zopár pozitívnych momentov. Predzápasovú choreografiu trnavských fanúšikov a bojovnosť zo strany domácich, ktorí 75 minút dohrávali bez vylúčeného Vladimíra Kožucha. Som mal skorovať, nemusel prísť tomu vylúčeniu a určite som ovplyvnil zápas. Som sa nechal vypropovať tým českým hráčom a určite ale zase to nebolo také, akože ja to nafilmoval. With revenge from which no one